ďalšom videjku po 2,5 týždňoch, čo som vlastne strávila v Bratislave v karanténe spolu s Dušanom. Ak ma sledujete na Instagrame, tak už asi viete, pretože som tu nadávala túto fotku. A potom som sa proste absolútne neozývala na Instagrame a ani na storkách, ani na YouTube, pretože... Čudujte sa svete, korona ma totálne dala na zem. Ja som človek, ktorý nebýva chorý, proste nemám vôbec problém s imunitou, dokonca som brávala C-čko každý deň, dodržiavala som všetky proste nariadenia, dávala som sa testovať každý týždeň. A nakoniec pozrite sa, skončila som sama nakazená. Toto videjko sa chcem zaberať tým, že čo máte robiť, keď vlastne sa necítite dobre, keď máte už tú koronu a čo robiť potom, čo ju máte. Zaoberáme sa vlastne len takým tým vlastne môjim príbehom, ako som to ja zvládala a tak ďalej. Keby ste chceli vedieť, ako to zvládal Dušan, tak si pozrite jeho reka, kde vlastne rozprával o tom, ako to mal on. Ešte predtým, ako začnem hovoriť teda náš príbeh, tak by som vás chcela upozorniť, že vždy, keď sa cítite nejako divne, buď, že sa vám krúti hlava, že vás bolí hlava, že máte teplotu, tak 100% choďte na PCR testy, alebo teda aspoň na tie antigenové testy, pretože ak nepôjdete vtedy, tak potom sa vám to môže dokonca zhoršiť tak, že už nebudete potom môcť. Čiže hneď ako cítite nejakú zmenu v tom, že proste vás bolí hlava, že vám nie je dobre, švíjate na tie testy, nie je to blbosť, reálne sa dajte otestovať, pretože chcete vedieť, že na čom ste a chcete vedieť, že či náhodou neohrozujete ľudí, s ktorými ste boli, alebo ľudí, s ktorými ste doma v domácnosti. Čiže ak máme toto povedané, tak vlastne čo sa nám začalo diať je to, že vlastne Dušan bol pozitívny, pretože sa proste cítil nejako divne, išiel hneď na PCR testy, čo spravil úplne super, dal si vlastne tie, ktoré mu vyjdu do 4 hodín, hneď som vlastne vedela, že či tam mám zostať na karanténu alebo nie. Samozrejme vyšli mu pozitívne, už vlastne v ten deň sa cítil tak, že proste sa mu krútila hlava, mal teplotu, takže to znamenalo pre mňa zostať v karanténe. Ale keď som vlastne počúvala od rôznych ľudí a taktiež som proste bola presvedčená, povedzme, že to teda najviac zasahuje tých ľudí, čo majú napríklad nad 50, alebo proste naozaj, že starších ľudí, tak som si proste hovorila, že to tak prežijeme, že v pohode. Bola som totálne, že mimo, aj keď ja som človek, ktorý nie je chorý, bráva C-čko každý deň, dokonca naposledy chorá som bola pred rokom, čiže nerobila som si z toho nejaké úplne nádeje, že mi bude nejako moc zle. Ale to sa samozrejme zmenilo, pretože hneď na druhý deň od toho, čo vlastne Dušan vedel, že je pozitívny, tak mňa začala strašne boleť hlava, totálne sa mi točila, som nevedela proste chodiť normálne, že napríklad od spálne do kúpeľne alebo kdekoľvek. Dokonca som sa cítila, že proste odpadnem, aj keď ja som predtým nikdy neodpadla, ani som nemala nejaké také závratie, že proste naozaj odpadnem, ale toto bolo ozaj taký pocit, čiže nikomu to naozaj neprajem. Ak náhodou viete, že ste pozitívni, prosím vás, kontaktujte ľudí, ktorých ste stretli, povedzte teda, že ste boli pozitívni, nech sa dajú pretestovať, aby ste vlastne zabránili rozširovaniu ďalej. Taktiež vlastne Dušan hneď volal ľuďom, s ktorými bol. Ja som samozrejme tam prišla s testom negatívnym, čiže ja som bola vlastne safe. Tieto vlastne bolenia hlavy a proste točenie hlavy trvali možno tak 2 dni a potom to všetko proste vybuchlo. Ja som sa nevedela hýbať, ja som celý idem proste musela buď ležať, alebo sedieť. Maximálne som sa ozaj pohla do kúpeľne. Nechcem to nazývať ako chrípkou, ale proste v tomto videu to asi, aby som vám to priblížila, nazvem teda chrípkou, ale je to 100% niečo viacej, pretože hneď, čo ma začalo boleť, je samozrejme hrudník. Nevedela som proste poriadne dýchať, nevedela som sa nadýchnuť. Bolo ma srdce, bolo ma aj tuto dokonca na pravej strane, čo ma vlastne môžem povedať, že boli aj až doteraz, aj keď som už v pohode. Je to niečo, čo ho sa aj napríklad dosť obávam, pretože neviem, aké to má vlastne účinky dlhodobejšie. Ja som teda vôbec nemala cez tento čas teplotu. Ja som človek, ktorý ani v mojich predošlých chrípkach napríklad nemával teplotu, čiže ja som teplotu nemala. Začala som brávať ale paralelne na bolesti hlavy a proste celé telo ma bolelo, bolo ma krk, krvala som ho 3-krát za deň. To trvalo možno tak 5-6 dní, kedy som si dávala pravidelne paralelne. Na zdravie. A inak, by the way, následne, ak viete, že ste pozitívni, zavolajte svojej doktorke všeobecnej, pretože tá vlastne musí vedieť a dokonca vám dokáže aj predpísať lieky, ktoré by vám mohli pomôcť k priebehu tejto korony. Takže tam určite zavolajte, keď sa dozviete, že ste pozitívni. Môžem vám povedať úprimne, že som si veľa proste z tých 2 týždňov ani nepamätala, pretože ozaj ten deň vyzeral tak, že som sa zobudila o 3:00 po obede. Najedli sme sa, potom som zase zaspala na gauči, proste ja som celý deň spala. Bola som totálne vyčerpaná. Myslím si, že som maximálne bola za deň hore možno 4-5 hodín bez toho, aby som proste nešla potom spať. Jediná zaujímavá vec je vlastne, že všetky tie
typické príznaky korony, čo je napríklad ten kašel, horúčka, to som nemala. Proste ja som nekašľala, nemala som horúčku. Počas tých 2 týždňov sa mi vystredali úplne, že všetky typy chorôb. Reálne som mala proste bolesť hrdla, nádchu, črevné dokonca problémy, tu bolesť hlavy, bolesť svalov, bolesť na hrudi, krútenie hlavy, proste úplne sa mi krútil celý svet okolo mňa. Kašel teda som nemala a ani horúčku, ale všetko ostatné proste sa na mne vystriedalo, takže každý deň, čo som vstala, som mala buď niečo iné, alebo kombináciu tých vecí predtým. Bolo to totálne na nič. Čiže, čo chcem povedať je, ľudia, dávajte si naozaj reálne pozor. Ak som to ja takto prežívala ako 19-ročná zdravá proste baba, ktorá nemala nikdy nejaké problémy predtým. Predstavte si, ako by to mohlo ovplyvniť ľudí, ktorí napríklad majú teda nejaké problémy, už oslabení bez toho, aby mali teda tento COVID. A keď viete, že ste pozitívni, dajte všetkým okolo, s ktorými ste sa stretli, vedieť, aby sa rýchlo dali otestovať, pretože chceme zabraniť tomu, aby sa to ďalej dávalo do sveta. Toto štádium proste týchto rôznych chorôb sa asi dávalo, neviem, týždeň a pol dokopy. Proste stále, každý deň bolo niečo iné. Čo sme my vlastne robili je, dopovali sme sa ovocím, taktiež vitamín D, vitamín C, zinok, magnézium na krútenie hlavy. Zázvor sme si dávali do čaju. Čaje sme pili dostatočne veľa. Taktiež treba tekutiny, pretože potrebujete vlastne ten vírus vyplaviť z tela. Dokonca si pamätám, že som si raz dala NDX, pretože som mala dokonca aj tie črevné problémy, ako som hovorila. Nakoniec po týchto takých, povedzme, že obyčajných, čo nie sú obyčajné, ale proste takých tých známych príznakov chrípky, som začala mávať tú bolesť hrudníka, čo bolo totálne na nevydržanie. Ja akokoľvek som sa nadýchla, bolo ma proste buď na srdci alebo na hrudníku. Čiže potom som využila vlastne lieky, ktoré mi predpísala moja doktorka, čo boli vlastne antibiotika proti zápalu predušek, zápalu plúc, ktoré som brala 3 dní. Potom samozrejme probiotika, pretože antibiotika môžu byť teda ťažké na žalúdok. Čo je ale zaujímavé je, že prvé, čo sa mi stratilo, ako všetci počujete, proste strata chuti, strata čuchu, prvé, čo sa mi stratilo je čuch. Proste ja som ovoniala ocot, nič. Necítiť je niečo strašne zaujímavé. Proste ozaj som si proste pričuchla napríklad k syru alebo k čomukoľvek, čo sme jedli, ja som necítila nič. Teraz už môžem povedať, že je to lepšie a dokonca sa mi to napravovalo tak, že som začala cítiť divný smrad. Toto som si začala aj googliť, že či to teda ľudia mali predtým a reálne to tak bolo. Proste veľa ľudí má počas teda covidu tento divný taký pach, ja by som to možno opísala niečomu takému kyselému, proste taký kyselý, plynový pach. Toto som ja cítila posledné 3 dní, možno posledné 3 dní teda mojej karantény. Čiže to bolo také zaujímavé, lenže potom som už postupne vlastne začala cítiť aj normálne vône. Čo sa týka chuti, chuť mi odišla asi týždeň potom, čo som mala teda tieto horšie také príznaky tej chrípky. To bolo dosť zaujímavé, pretože sme si objedali mekač a proste úplne som bola natešená, že o môj bože mekač. Chcela som skúsiť ten nový kurací, čože kura, či čo to niečo také. To bolo ako keby ste jedli hmotu. My sme si objednali proste horčicovú omačku a tá omačka chutila jak nič. Vy ste proste cítili len tú konzistenciu a to, že to bolo studené. Potom, čo sme zistili, že necítime ďalšie dni, sme si objednali len polievočky, čiže proste niečo teplé do seba dostať a proste nejaké obyčajné obedové menu, ktoré proste len nás zasytí a pritom sme vlastne skoro nič necítili. Čo som strašne rada je, že mne sa chuť vlastne vrátila posledné 2 dni karantény, čiže ja už som teraz úplne v pohode. Shut the fuck up. Takže ja už chuť mám, ako hovorím, aj ten čuch mám. Viem a počula som, že veľa ľudí dokonca máva túto stratu chuti alebo čuchu mesiace po tom, čo teda tento COVID mali. To je moja úplne že najväčšia nightmare, pretože ja keby som mala byť proste 2 mesiace, 3 mesiace, mesiac bez toho, aby som cítila jedlo, I would die, pretože milujem jedlo. Jedlo je proste môj život. Ja by som toto absolútne neprežila, čiže som bola rada, že sa mi potom vrátila naspäť tá chuť. Zaujímavá vec na tom je, že vlastne keď ste jedli, tak vy ste necítili to jedlo na jazyku, ale proste až vzadu. Čiže na jazyku proste ste absolútne nemali teda tie chuťové bunky, čo bolo totálne zaujímavé a divné. Čiže toto boli asi teda moje príznaky korony. Potom, čo vlastne máte pozitívny test, tak máte dodržiavať karanténu 2 týždne. Mne vlastne prišla hneď
potom SMS-ka, že kontaktujte RUV z Trnava toto telefónne číslo. Ja som na to samozrejme myslela, že oni mi dokonca zavolali skôr a povedali mi vlastne, že od pozitívneho testu 14 dní mám zostať doma a potom vlastne mám ten pozitívny test slúži ako priepustka na 3 mesiace, pretože 3 mesiace od toho, čo ste mali koronu, vám môže proste PCR alebo antigeniak ukázať, že ste pozitívni, aj keď vlastne už pozitívni alebo teda nákazliví nie ste. Reálne to nebolo nič príjemné nevedieť dýchať. Toto ma reálne strašne vždycky strašilo na tejto chorobe, že vám to zoberie proste tú najväčšiu abilitu, ktorú proste viete a ktorú potrebujete v živote, a to dýchať. Čiže to, že som sa nevedela nadýchnuť bez toho, aby ma bolela hruď, bez toho, aby som cítila, že proste ma srdce bolí, bolo strašne scary. Čiže nikomu toto naozaj neprajem. Chcem vám všetkým vám teda dať vedieť, že čo som teda tie 2,5 týždne robila. Už som v pohode, takže ďakujem pekne všetkým, čo ste mi písali, čo ste ma označovali na storkách. Reálne som na sociálnych sieťach vôbec netravila dlho, možno tak hodinku, dve hodinky maximálne. Prosím vás, neberte to na ľahkú váhu. Ja som to teraz nebrala na ľahkú váhu, nebola som jedna z tých, čo dávala na Instagrame nejaké storky, že je to blbosť, alebo proste, že nemáte nosiť rúška, proste absolútne som takáto nebola, ani som není. Naozaj som sa cítila asi najhoršie, že som sa kedy cítila za môj život tieto 2 týždne. Nebolo to sranda, som rada, že som doma, som rada, že vám môžem robiť zase content a ako hovorím, postupujte podľa týchto krokov, čo som povedala, čiže ak už viete, že ste pozitívni, povedzte to ľuďom okolo, s ktorými ste sa stretli, zavolajte svojej obvodnej doktorke, povedzte, čo sa deje, ona vám môže predpísať lieky, ktoré by vám mohli pomôcť v priebehu covidu a následne po 2 týždňoch a plus po tom, čo 24 hodín nemáte teplotu a čo sa cítite už dobre, by ste mali byť vlastne v pohode a potom vám ten pozitívny test slúži ako priepustka na 3 mesiace. Toto je to, čo nám povedali doktori, nevymýšľam si to, čiže je to takto, ale ak vám aj po tých 14 dní nie je dobre, zostaňte ešte doma. Ešte som chcela dať do tohto videa vlastne vaše otázky na mojom Instagrame, takže ak ma ešte nefollowujete, nech sa páči, tu na je môj Instagram, čiže poďme si ich pozrieť a možno nájdeme niečo, o čom som ešte nerozprávala, takže poďme rovno na to. Ktorý deň bol najhorší? 3., 4. Ten si dokonca ani nepamätám. Nechápem proste, ako som ich prežila, pretože ma bolelo totálne všetko. Len som spala a brala Paralen, takže to boli asi moje najhoršie dni. V ktorom dni si stratila čuch a chuť? Na toto sa pýtate veľa, akože vidím tu veľa týchto čuch a chuť vecí. Dokonca som mala naplánované aj, že spravím teda videjko, že akože testujem veci, keď nemám teda chuť alebo čuch, lenže tak mi bolo zle, že som sa proste k tomu absolútne nedokopala. Bál si sa, keď si zistila, že si pozitívna? Najprv nie, pretože ako som hovorila, som myslela, že proste ma to až tak neskolí, pretože som není proste tá ohrozená skupina, povedzme, ale keď som začala zisťovať, že ma to totálne dáva do kolien, tak som sa už celkom aj bála, pretože keď sa mi nedá dýchať, je to dosť na nič. Čiže hej, bála som sa dosť a som veľce rada, že to prešlo a som veľce rada, že som teraz doma a že mi je lepšie. Obmedzujete nejaké príznaky covidu ešte aj po covide, myslím rýchlejšie zadýchanie a tak. Ešte stále cítim ten taký divný pach, ktorý som spomínala. Je to niečo taký mix takého kyselého. Ja neviem, ako taká špinavá handra, proste mi to smrdí, čiže tento pach cítim stále. Niekedy, keď sa nadýchnem silno, tak ma bolí ešte stále hrudník. Čiže toto je asi to, čo mám ja ako po covide, čo mi stále zostalo. Čo si robila počas karantény najviac? Spala. Spala som a pozerala som TikTok. To bola moja totálna karanténa. Niekedy sme si niečo pozreli, niekedy som pozerala, ako Dušan hrá hry, ale ináč som proste spala a pozerala TikTok. To bola moja karanténa. Kto vám nakupoval jedlo, pitie a tak? Musíme sa samozrejme poďakovať mojej mame, ktorá išla až vlastne z Hlohovca do Bratislavy, takže Dušanovi kamaráti nám donesli nejaké veci a Maťo Búz nám prišiel nakúpiť ešte vlastne pitie. A samozrejme potom sme si ešte objednali vlastne Volt, ktorý tam má tú možnosť bezkontaktného podania objednávky. Takže to sme využívali dostatočne, pretože sme vlastne každý deň chceli mať teplú polievku, aby nás to proste rýchlejšie nejak vyzdravilo, aby sme sa cítili lepšie. Zaujímavé, zmenila ti korona život? Počas tej karantény, kedy mi naozaj bolo strašne zle, tak som proste si tak hovorila, že keď sa vrátim, keď mi je lepšie, tak proste musím makať na YouTube a proste snažiť sa poriadne, pretože ja som zvykla byť prokrastinátor. Asi takto nejako mi to, že zmenilo, možno tak ten pohľad, že som si proste uvedomila, že keď mám tú možnosť byť produktívna, tak by som mala byť produktívna. Takže asi tak nejak. Aké to je, keď stratíš chuť? Je to veľmi nepríjemné?
Nezdalo sa mi to nepríjemné, ale bolo to totálne zaujímavé, pretože napríklad keď som jedla polievku, tak som cítila len, že jem teplú vodu, ale nemala som to napríklad také, ako Dušan vravel. On napríklad vravel, že keď pil kofolu, tak to bolo ako keby pil minerálku, čo mne neprišlo, akože ja som tam cítila, že to není proste len voda, ale necítila som napríklad úplne, že tú chuť tej kofoly. Nedá sa to vysvetliť, ale není to nejako extrémne nepríjemné, teda aspoň ja som to nemala úplne že nepríjemné, pretože som stále aspoň niečo cítila. Ak by som možno mala že zavreté oči, že by som nevedela, čo jem, tak by som asi nevedela povedať, že čo jem. Nedá sa to vysvetliť. Bolo to naozaj tak strašné, ako to hovoria v médiách. Práve že ja všade v okolí počujem, aká je to blbosť väčšinou. Viem, že médiá teda veľa pretlačajú, že to není a je to pravda. Môžem povedať, že mám strach, čo bude vlastne neskôr, že aké to má teda tie dôsledky, pretože čo mi bolo strašne nepríjemné je to, že som teda ten dýchať úplne zhlboka nevedela a ani teraz vlastne, keď sa nejako tak extrémne nadýchnem, tak proste niekedy to zabolí. Čiže je to dosť na nič a naozaj neprajem to nikomu a dúfam teda, že si budete dávať dostatočný pozor na to, aby ste to nemuseli teda zažiť, pretože dúfam, že aspoň toto videjko vám pomôže mňa zobrať ako možno taký príklad toho, že nie ste safe, keď máte pod tých 50 rokov, alebo keď napríklad nemáte nejakú chorobu popri covide, pretože ja som vlastne všetky tieto dve veci a bolo mi úplne najhoršie. Takže dávajte si pozor. Kto mal horší priebeh, ty alebo Dušan? Ja určite. Dušan mal priebeh, možno tak 4 dní, mu bolo úplne že zle, ale ja som mala totálne, že týždeň a pol som bola úplne odpísaná. Takže ja som mala asi najdlhšiu, povedzme, chrípku, ktorú som kedy mala. Ale on mal napríklad to stratenie chuti horšie, než som mala ja. Čiže ďakujem pekne, že ste pozerali toto videjko. Ak si chcete náhodou pozrieť nejaký náš content z karantény, tak dokonca som streamovala spolu s Dušanom na jeho kanále Duklok Plus. Čiže ak chcete, tak si pozrite nejaké naše streamiky. Streamovali sme aj vlastne hororovú hru, takže ak chcete vidieť nás v karanténe, tak si pozrite. A ja sa na vás teším potom na ďalšie videjka, ktoré budú prichádzať. A ešte raz opakujem, neberte to na ľahkú mieru, nie je to sranda a naozaj nechcem, aby sa vám stalo toto, čo sa stalo mne, pretože, ako hovorím, som sa cítila najhoršie, čo som sa kedy cítila v nejakej chorobe. Dávajte si na seba pozor, noste rúška, dodržiavajte opatrenia a hlavne dávajte si pozor, či už na seba, alebo na ľudí okolo. Čiže ďakujem pekne, že ste pozerali toto videjko, dúfam, že ste sa niečo dozvedeli, dúfam, že som vám pomohla, som späť, takže get ready. Bye!